Jo, čaute ľudia, tu je Abidi, dneska hráme zase s Miki. Čaute. V dnešnom videu dáme Dynamajka na 20 rank. Miki, ticho! Miki dá Bula na 18, alebo neviem koľký. A to bude všetko. Juhu. Čo to majú všetko za peniaze bral opak? Máme tu free správu nejakú, ideme si pozrieť. A donation pin, pretože som Supercell creator, tak som dostal tento krásny pin. Ďakujem, Supercell. Dobre, môžeme ísť, dneska dáme 20 rank na Dynamajkovi, bude to veľká sranda, zasa veľmi veľa gifov, emoji, efektov a proste všetko, takže už môžeme ísť na to. Ready. Poďme. Dobre, takže ideme na stred, hej. Sme dvaja profesionáli, jeden profesionál, druhý taký menší. Dobre, ideme na to. Na stred. Ale ty nevieš kosiť. Poď na stred. Ale ty nevieš kosiť, dobre. tak buď ticho. Bibi mi všetko zobrala. Bo, zabij Boa. Dobre, Bo je mŕtvý. Mŕtvý som ja. Videl, ty si zomrel práve vtedy, keď ja videl, tak sú ten 20 rank, akože fakt nedáme. No, počka si nedoletí obáli. No, ide si zase rozoberať mobily. Ja, tak vieš, ako sa hrozne hrá? No tak si ho daj dole. Daj, ja tebe ochraňovať, môžeš. Nie, nedá, lebo zase na sere, že prečo sa nehrá. Kúkne tie jumpy. Robiť triple, hej. Pozeraj, 1, 2. Ešte raz 1, 2, 3. 2000 years later. 1, 2, Mimi. 3. Dobre, už to no. Som tu šéfika zabil. Šéfika? Aha. Zo šhalíky. No. Vieš, ako má prízivku? Hej. Už som to musel vypípať tak 500 krát. Vieš, prečo hovorím osobné údaje, alebo old fanúšik najväčšiu výhodu. Nie, že budeme ja z odberov. No, mám veľa odberov, tomu nedodaj, aké moji kamaráty. Presne. Idem si rýchlo dať dole odpad. No dávaj. Motorola. Motor. Riadny jebe. No veď musíte dávať odbery, aby sme mali money. Ja, proste takíto ľudia nechápem ešte. Oh, double kill. Double kill, triple kill. Poď ku mne, primo! Quadro kill. Ja budem ho vletím. Ma neželá. Poď, hexakill. Počkaj, dám gadget. Mám By si sa hexakill. zasa nenasral? Že ty si zomrel? Vieš, na čo mi je toho, že ideš? Na nič. Vidíš, dal som 8 kg, kúkni. A som dal koľko? Jeden. Šikola. Ja si chcem bola. Jo, nepláč, poď. Kúp si Viking Bola. To jak zlato vláska vypadá. No veď. Babum, bum, bum. Zapil som takoho. A zasa zomreš! Videl je halo! 4, ja sa na ten 20 rank nedostanem, lebo hore, dole. Keď dobijú sa mi halo. Nie. Zomrel som. Prestal kameťa. Ahoj, stát. A stát. Spawneš. Dobre, poď späť. Krása, Ani plníme raz som questy. nebral. Prečo ideš na... Ty si úplný blbec, ja neviem, či ty rozmýšľaš... No super, normálne, ty máš ultimu, ale mal si predtým 4 pavre. Či koľko si mal predtým? Ja ich zabijem, neboj, z ultimou. No bojím. To sa netrafil, no a ide na mňa Brock. A vidíš, a on hrá ako ty, on stojí pri strieľaní, úplne. On sa zastavil, aby mohol strieľať. Skoro som ich zabil. No skoro, a vieš ako je mi... Skoro mi je predplatné. Kúkni, ja ich zabijem, aby dvoch Emza. Jem double kill? Aha, pozeraj. Double kill. Neber to. Neber to. Prosím, vydrž. Idem, berem. Dobre. Zasa do zóny. Aspoň, že som mal gadget. Zase do zóny, kámo, ty stále ideš do zóny s tým golom. Ty ho nevieš proste ovládať. Juchu, 16 rank. Ináč mám svoj vlastný klub.
Volá sa, ja neviem, opýtal som sa, ako sa má volať. Opýtal som sa Mikyho, ako sa má volať tento klub a on mi povedal, ja neviem, no tak... Som ho nazval, ja neviem. Nie, počkaj. Á, bav môj milý, počkaj. A to je skin? Ja, musíš sa nechať obetovať. Doriti, som mŕtvý. Ja som tak dúfal, že skočím a ujdem, kamo, taký trojfart. Ja som taký dobrý a ty vždy zomreš práve vtedy, keď ja mám potíže. Tak po mne dvaja idú. No tak ty ideš po dvoch. Píp, šal. Nemáš na to čo povedať. Ja tak neznášam, keď sa tam ukáže tá ikonka, bú, mŕtvy proste. Je dobre skákať? Mám plno gadžeta, počkaj, gadžet! Potrebujem ultinu bez jej. Noob. Dislike. Teraz sa poď. Ešte nie. Ešte nie! Nechod na ňo. Teraz poď. Pôjdem. Ale heal si daj. Máš také šťastie, že po tebe nestrelil. Že to je nejaký Edgar proste je spípnutý. Dobre, Edgar je mŕtvý. Speaker. Ja viem, že si tu, ale ja sa ti nebojím, vieš čo. Zavrel do klietky. Tak zdraj. Heal, gadget, prosím. Zdraj preč. Kde si? To je ten mentálny chlapec, toto retardovaný, ty kokos. To mňa bolí hlava. To je retard, toto chlapec. Tento chlapec, to je debil. Ty si zastav, kamo, ja celú hru tu hrám sám a proste potom príde bombardér. Posledná hra. Už nechcem pušovať, fakt. Kempy. Ostaň. Končo. Chod na cigáňa na Saude, dole. Prečo ideš na cigáňa s detkom? Nechoď. To je retard, ten chlapec. Ty kokso, zober to a ulti na dole. Nechoď na ňu. Nie. Ja nejde na tú. Teraz môžeš ísť na ňu. Vidíš, už ani nehra. Už to zdala. Rosa je mŕtvá! Asi aj prišla mamka do izby. 20 rang, teraz môžeš zakričať Sui. Poď, poriadne zakrič Sui. 16! Zakrič Ronaldo. 16! Sus! Jeden rang za 20 minút. To bol najhorší push v mojej živote. Teraz nehovor nič, hej. Prečo? Bez lebo. Ale budem, si mi nalial naftu do hlavy, to musím rozprávať. Nie, fakt buď ticho. A my musíme vyhrať, aby sme... Sme v mínuse! Let's go! 499 poháríkov. Sme v mínuse! Juhu! Chcípol! To nie je možné! Ja to nebojím. Stále musíš chcípať! Celú dobu proste! No poď! Ukážim to, ty kokos frajer, no! Normálne ty si bull a máš tam Mortisa a Edgara. To je akože najväčší counter, ale ty aj tak chcípieš! Prečo to nedali emoji pakáča? Hovoríme sa hviezdičku, no preto to som hral. Toto video vidne v podielok, takže môžeš, vieš čo máš povedať. Dobre ráno, čo Tak, dobre. Čaute. a to nejako šetrím. Super, čaute.